Ahojte, budeme dnes cvičiť power jogu. Môžeme prejsť do lahu, lahneme si na chrbát, nohy dáme na široko, naše podložky, ruky dáme vedľa tela, s dlaňami smerom nahor a skúsime zavrieť oči. Ak nás ešte niečo ťahá alebo tlačí, tak sa ponapravujeme. Ak je nám fajn, necháme si zavreté oči. Skúsime bez ťaže na očné viečka. A náš dých iba pozorujeme. Zatiaľ ho neovládame. Skúsime nemyslieť na to, čo bolo, alebo na to, čo nás čaká. Skúsme myslieť iba na našu podložku, na náš dých a naše telo. Pomaly dáme svoju ľavú ruku na náš hrudník a začneme náš dých ovládať. S nádychom sa nadýchneme iba do hrudníka a s výdychom uvoľníme. S nádychom sa náš hrudník nadvihne a s výdychom uvoľníme. Smerujeme naše dýchanie iba do hrudníka. Skúsime dýchať do oblasti celého hrudníka, akoby až ku chrbtici, tzv. 3D dýchanie. Hrudné dýchanie je dobré na podporu činnosti nášho srdca a dýchame iba nosom. Ešte 2 nádychy. Nádych a výdych. Ešte 1 nádych a výdych. S nádychom presunieme našu pravú ruku na brucho a nadýchneme sa do brúška. Naše brucho sa nadvihne ako taký balón a s výdychom splasne. S nádychom sa nadvihne a s výdychom splasne. Hrudník máme nehybný. Ešte pár takýchto nádychov, výdychov. Brušné dýchanie je dobré na podporu nášho trávenia. Dýchame iba do oblasti brucha. Snažíme sa náš dých kontrolovať. Počas dňa dýchame plitko. Potrebujeme aj takéto hlboké dýchanie a v joge je to veľmi dôležité. Teraz toto dýchanie spojíme. Nadýchneme sa najprv cez brucho, cez hrudník a vydýchneme až cez kľúčne kosti. Skúsime spraviť takú pomyselnú vlnu, takže s nádychom najprv do brucha, do hrudníka a vydýchneme cez kľúčne kosti. Skúsime, nadvihne sa nám najprv brucho, potom hrudník a nakoniec vydýchneme cez kľúčne kosti. Dýchame v rytme svojho dýchu. Doprajeme si ešte 2 takéto nádychy, výdychy. Pomaly presunieme naše ruky vedľa tela.
Zakrúžime prstami na rukách, na nohách. Zakrúžime dlaňami. Celým zápestím a taktiež členkami. Skúsime sa ponaťahovať ako ráno, keď stávame z postele. Pritiahneme si obidve kolená k hrudníku. A s nádychom položíme kolená do pravej strany a náš pohľad smeruje do ľavej strany. Ruky môžeme kľudne vystrieť alebo ich pokrčiť. Robíme rotáciu v chrbtici, takže kolená smerujú do jednej strany a pohľad smeruje do druhej strany. Toto cvičenie je prospešné aj pri sedavom zamestnaní. A dýchame. S nádychom sa vrátime na stred a s výdychom do opačnej strany položíme kolená a pohľad smerujeme do pravej strany alebo do tej strany opačnej, ktorú sme robili. A dýchame. Ak zdvihneme v tomto prípade pravú ruku, tak natiahneme viacej stranu, ktorú posilňujeme. S nádychom vrátime kolena na stred, chytíme sa za ne a cez také klopko pomasírujeme chrbticu a prejdeme do sedu. Môžeme kľudne viackrát. Je to taká hojdačka, pri ktorej sa nám pekne masíruje chrbtica. Komu to nie je príjemné, môže prejsť cez akýkoľvek iný spôsob do sedu. Takže prejdeme do tureckého sedu alebo kľudne aj sedu na pätách. A zakrúžime hlavou, rozjebeme našu krčnú chrbticu. A jemne tak po okruhu. Nezabúdame dýchať. Dýchame počas lekcie iba nosom. S nádychom sa vrátime na stred a pritiahneme našu hlavu k ramenu. Nemusíme nízko. Dôležité je držať si rameno od uší. A naša ruka smeruje na podložku. Vtedy naťahujeme viac našu časť, ktorú trebujeme natiahnuť. Nakoľko sú to stuhnuté časti tela, ktoré nevenujeme pozornosť počas dňa. S nádychom sa vrátime na stred a s výdychom do opačnej strany. A ešte raz nádychom na stred, s výdychom do opačnej strany. A znovu vymeníme stranu. Nezabúdame dýchať. S nádychom položíme ruky na kolená, pritiahneme ramena k ušiam. S nádychom a s výdychom ich úplne pustíme a môžeme vydýchnuť kľudne aj cez ústa. S nádychom ich pritiahneme a s výdychom uvoľníme. Cítime, ako keby všetko opadá z našich pliec, všetká ťažoba. S nádychom pritiahneme a s výdychom uvoľníme. A ešte dvakrát s nádychom pritiahneme a s výdychom uvoľníme. A ešte jedenkrát nádych a výdych. Prejdeme do úklonu. Môžeme kľudne položiť pravú ruku na podložku, ľavú dáme nad hlavu a náš pohľad smeruje hore. Nemusíme sa príliš ukláňať. Nie je dôležité ísť čo najhlbšie. Robíme to, čo nám je príjemné, nejdeme cez bolesť. S nádychom sa vrátime na stred a s výdychom uvoľníme. Cítime, ako sa nám uvoľní stavec po stavci. Nadýchame, snažíme sa dýchať do našej natiahnutej časti. S nádychom sa vrátime na stred a prejdeme do pozície mačky.
Takže prejdeme do pozície mačky a kolena máme pod bedrami na šírku našich bedier. Zápestia sú pod našimi ramenami. Prsty máme roztvorené. Našu váhu máme na našich dlaniach a prostredníky smerujú vpred. Ak sa dá, lakťové jamky smerujú k sebe a prehľavky položíme. Takže prejdeme k mačaciemu chrbátu. S nádychom sa pozrieme hore a s výdychom sa úplne vyhrbíme. S nádychom smerujeme náš pohľad hore, ramena ťahame od uši k sebe a s výdychom vyhrbíme. A ešte raz nádych, pozrieme hore a s výdychom vyhrbíme. Skúsime v rytme nášho dýchu, pozrieme sa hore a vyhrbíme, úplne sa tlačíme od podložky. S nádychom sa vrátime na stred, rozhýbeme naše bedrá, pokrúžime jednou nohou do jednej strany a do druhej. Rozhýbeme aj kolenné kĺby, aj bedrové kĺby. A teraz druhou nohou. Super. A do opačnej strany. S nádychom pritiahneme jedno koleno k hrudníku a s výdychom položíme na zem. S nádychom opačnú nohu pritiahneme k hrudníku a položíme na zem. Striedame ešte 3-krát v rytme nášho dýchu. S nádychom priložíme a s výdychom položíme na zem. Nádych, pritiahneme koleno a výdych položíme. Nádych, pritiahneme. A ešte jeden nádych a ešte na každú stranu 2-krát. Nezabúdame mať aktívne centrum tela. A dýchame. Skúsime si ešte spevniť naše centrum tela. Nadýchneme sa do nášho spodného brúška a skúsime zatlačiť, ako keď potrebujeme ísť na vecko, ale potrebujeme zadržať moč. Je to taký jemný vzťah, nie je to žiadny krč. Takže nádych a s výdychom položíme prsty na podložku a prejdeme do našej prvej strechy. Takže ťaháme zadok čo najviac hore. Nohy môžu byť kľudne pokrčené, hlavu vyvesíme a kľudne si môžeme poprešlapovať, ako sa nám žiada. Snažíme sa tlačiť od podložky. Super, s nádychom pozrieme vpred a pomalými krokmi prekláčame na začiatok podložky do hlbokého predklonu. Kľudne môžu byť kolena pokrčené, vyvesíme sa. Úplne vyvesíme naše telo, našu chrbticu. Môžeme sa pohojdať zo strany na stranu, spraviť také áno, nie. S nádychom. Úplne pomaly, aby sa nám nezatočila hlava. Prejdeme do vysokej hory. Spojíme naše dlane nad hlavou. Jeden nádych. Ramena ťaháme od uší, lopatky k sebe a výdych hora. Naše dlane máme spojené v pozícii modlitby. Kolená nám smerujú vpred. Snažíme sa pandu podsadiť, neprehýbame sa príliš v krížoch. A predýchame sa. Jeden nádych a prejdeme si pár pozdravov slnku. S nádychom prejdeme do vysokej hory. A výdych, hlboký predklon. Úplne sa vyvesíme. Nádych, rovný predklon. Dôležité je mať vystretú chrbticu. Kolena môžu byť kľudne pokrčené, ruky máme buď nad kolenami alebo na stehnách. Nikdy ich nemáme na kolených kĺboch, aby sme si nezaťažovali naše kĺby. Ramená ťaháme od uší, hlava nám nevisí, aktívne centrum tela. A výdych. Položíme dlane na zem, pravou nohou prejdeme do dosky, priložíme ľavú nohu. Jeden nádych, s výdychom kolena na zem, priehlavky a nízka doska. Nádych, nízka kobra, ramena ťaháme od uší, lopatky k sebe. Výdych, strecha.
Môžeme kľudne ešte poprešlapovať a prejdeme si pár takýchto pozdravov slnku. Budem vám to hovoriť s nádychom, s výdychom, takže kľudne môžete počúvať alebo kľudne môžete ísť v rytme svojho dýchu. S nádychom pozrieme dopredu a pomalými krokmi prejdeme do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. Výdych, hora. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, dlane na podložku, ľavá noha do dosky, pravá. Nádych, s výdychom položíme kolená na zem, priehlavky. Výdych, doska. Nízka doska. Nádych, nízka kobra. Výdych, strecha. Jeden nádych a výdych. S nádychom pozrieme dopredu a prekráčame na začiatok podložky do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. Výdych, hora. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, dlane na podložku, pravá noha do dosky, ľavá. Jeden nádych, s výdychom položíme kolena, priehlavky, nízka doska. Nádych, nízka kobra. Výdych, strecha. Jeden nádych, výdych. S nádychom pozrieme na začiatok podložky a pomalými krokmi prekráčame vpred. Nádych, rovný predklon. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. Výdych, hora. Nezabúdame mať aktívne centrum tela. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, dlane na podložku, ľavá noha do dosky, pravá. Jeden nádych, s výdychom položíme kolená, priehlavky, nízka doska. Nádych, nízka kobra. A výdych, strecha. Jeden nádych, výdych. S nádychom prekráčame na začiatok podložky do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. A výdych, hora. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, dlane na podložku. Pravá noha do dosky, ľavá. Jeden nádych, s výdychom položíme kolená, priehlavky a nízka doska. Nádych, nízka kobra. A výdych, strecha. Cítime, že sa už zahrievame. S nádychom prejdeme na začiatok podložky do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych. Prejdeme do pozície stoličky. Naše kolená sú nad našimi prstami na nohách, ale neprebehujú naše prsty. Pánvom mierne podsadíme. Kolena smerom vpred. Ruky môžeme dať kľudne nad hlavu alebo pred náš hrudník. Môžeme si sadnúť aj nižšie. Ramená ťaháme od uší, lopatky k sebe. Nezabudneme sa neprehybovať v kríža, aby sme príliš nezaťažovali chrbticu. A dýchame. Keď dáme ruky nad hlavu, je to pozícia intenzívnejšia. S nádychom prejdeme do hory a výdych, stolička. Nádych, hora. Výdych, stolička. Nádych, hora. Výdych, stolička. A ešte dvakrát. Nádych, hora. Výdych, stolička. Nádych, hora. Výdych, stolička. A ešte pevujeme v stoličke. Ruky môžeme dať kľudne pred hrudník. Ešte 5, 4. Nezabúdame mať aktívne centrum tela. 3, 2, 1 a výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, dlane na podložku. Ľavá noha do dosky, pravá. Držíme v doske. 5, 4, 3, 2. Otočíme sa do bočnej dosky, takže naše nohy dáme na podložku. Nadvihneme.
Pravú ruku hore, ľavú máme na podložke, držíme 10, 9, 8, 7, nezabúdame mať aktívne centrum tela, 4, 3, 2 a vrátime do stredu. Nádych a do opačnej strany dáme nohy a držíme 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1 a vrátime nazad. Nádych, s výdychom položíme kolena, priehlavky a nízka doska. Nádych, nízka kobra. Výdych, strecha. Jeden nádych, s výdychom prejdeme na začiatok podložky. Nádych, rovný predklon. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. Výdych, hora. Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, dlane na podložku. Ľavá noha do dosky, pravá. Jeden nádych, s výdychom položíme kolena na zem, nízka doska. Nádych, nízka kobra. A výdych, strecha. S nádychom prejdeme na začiatok podložky do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. Výdych, hora. Nádych, vysoká hora. Prejdeme do stoličky. Takže kolena znovu neprebehnú naše prsty na nohách a dýchame. Nádych, vysoká hora. Výdych, stolička. Nádych, vysoká hora. Výdych, stolička. Nádych, vysoká hora. Výdych, stolička. Palmu máme podsadenú. Nádych, vysoká hora. Výdych, stolička. Ešte nádych, vysoká hora. Výdych, stolička. Dýchame. Nádych, vysoká hora. Výdych, stolička. A pérujeme v stoličke. 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1 a s výdychom do hlbokého predklonu. Nádych, rovný predklon. Výdych, dlane na podložku, pravá noha do dosky, ľava. Nádych, s výdychom položíme kolena na zem, priehlavky a nízka doska. Ostaneme na podložke. Môžeme si dať ruky pod našu hlavu a predýchame sa. S nádychom prejdeme do pozície sfingy, to znamená, oprieme sa na naše predlaktie, ramená ťaháme od uší, lopatky k sebe. Nemusíme sa príliš prehybovať v chrbtici, aby sme znovu nezaťažovali naše kríže. Hlavu neťaháme dozadu, skôr ťaháme k stropu. Naše temeno hlavy, ako keby sme chceli odšrobovať náš krk. A dýchame. Je to záklonová pozícia, je to veľmi dobrá pozícia pri sedavom zamestnaní. Tieto kontrastné pozície sú veľmi prospešné pre naše telo. A dýchame. Ešte jeden nádych. S výdychom prejdeme do mačky. A výdych, dieťa. Ruky môžeme mať kľudne nad hlavou, ale teda na podložke, alebo kľudne pri tele. Trochu sa vydýchame, spomalíme náš dých. S nádychom prejdeme do pozície mačky a sedu na pätách. Rozhýbame naše zápestie do jednej strany, do druhej. Spojíme naše dlane a rozhýbeme tiež do jednej strany, do druhej. Počas dňa málo kedy venujeme pozornosť
našim zápestiam a vytrasieme. Úplne vytrasieme. Dosť sme teda používali naše ruky a zápestia. A dýchame. Úplne ich vytrasieme. Môžeme položiť aj na podložku proti smere. Nie dlaňami na podložku, ale na opačnú stranu. Super. S nádychom prejdeme do mačky. A výdych strecha. S nádychom dvihneme našu pravú nohu hore. Dáme ju medzi naše ruky. A teda, aby naše koleno nepredbehovalo členok. Zadnú nohu sa snažíme dať kolmu k boku podložky a prejdeme s nádychom do pozície bojovníka 1. Ak nemáme dobrú pozíciu, pôvodne zadnú nohu pritiahneme bližšie, pánvu smerujeme dopredu, nevytáčame koleno je nad našim členkom, pánvu mierne podsadníme. Máme aktívne centrum tela, to je veľmi dôležité. Ramená ťaháme od uší, lopatky k sebe a dýchame. Ruky kľudne môžu byť aj nad našou hlavou. Pohľad môže smerovať hore, ale znovu nezahýbame hlavu príliš dozadu. Skôr ťaháme temeno hlavy do hora. Takto sa nám aktivujú správne svaly na našom tele, ktorým potrebujeme dostať našu pozornosť a dýchame. Ak je nám to príjemné, kľudne zatvoríme aj oči. Cítime, ako sa nám prekrvujú naše ruky, ako nám zaberajú naše nohy. S nádychom dáme ruky pred hrudník, vystrieme prednú nohu a s výdychom prejdeme do pozície pyramídy. Úplne sa vyvesíme ako v hlbokom predklone, ale kľudne môžeme mať dlane nad kolenom alebo pod kolenom, alebo kto chce, kľudne môže až na zem. Úplne sa vyvesíme, ale snažme sa mať obidve ruky na sebe, nie rozdielne, aby sa nám neprehyboval príliš chrbát, aby sme mali rovnomerne chrbticu. A dýchame. S nádychom prejdeme späť do pozície bojovníka 1. A s výdychom zrušíme pozíciu, prejdeme do dosky. Jeden nádych. Výdych, položíme kolena na zem. Nízka doska. Nádych, nízka kobra. A výdych, strecha. S nádychom pozrieme dopredu a pomalými krokmi prekračame na začiatok podložky do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. Výdych, hora. S nádychom pokrčíme kolena, prejdeme do rotácie, zasekneme naše lakte o bok našich kolien, snažíme sa nepadať do strany, máme aktívne centrum. A dýchame. Robíme rotáciu v chrbtici, môžeme kľudne naše ruky aj otvoriť. A komu to nie je príjemné, tak ich znovu zavrie. Dýchame. Ešte 2 takéto nádychy, výdychy. S nádychom prejdeme do vysokej hory a výdych, hora. Nádych, vysoká hora. A výdych, hora. S nádychom prejdeme do rotácie do opačnej strany, takže znovu pokrčíme kolena, náš lakeť znovu zahákneme pri našom kolene a dýchame. Kolena znovu nepredbehujú naše prsty na nohách a dýchame. Máme aktívne centrum tela, môžeme roztvoriť kľudne ruky. Dva takéto nádychy. A pomaly s nádychom prejdeme do vysokej hory. Pomaly. A výdych, hora.
Nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, dlane na podložku, ľavá noha do dosky, pravá. Jeden nádych, s výdychom položíme kolena na zem, priehlavky, nízka doska. Nádych, vyslo, nízka kobra. Výdych, strecha. Dvihneme našu ľavú nohu hore a kľudne presunieme medzi dlane znovu do pozície bojovníka 1. S nádychom sa presunieme hore cez naše aktívne brucho. Ruky dáme kľudne nad hlavu alebo pred hrudník. Koleno máme nad členkom. Pánva smeruje vpred. Ideme jemne podsadená. A dýchame. Znovu cítime, ako sa nám aktivujú všetky naše svaly, hlavne na zadnej nohe. Je to mierny hrudný záklon. A snažíme sa si pozíciu užiť. Skúsime pozorovať náš dých. Ako nám prúdi celým telom naša krv. S nádychom dáme dlane pred hrudník. S výdychom vystrieme naše predné koleno a vyvesíme sa do pozície pyramídy. Kľudne dlane na zem alebo kľudne pod koleno, nad koleno ako kto. Ako je to komu príjemné. A dýchame, vyvesíme sa ako v hlbokom predklone. S nádychom sa vrátime do pozície bojovníka 1 a s výdychom prejdeme do dosky. Našu nohu pritiahneme k druhej nohe, výdych. Priehlavky na zem, kolena na zem, nízka doska. Nádych, nízka kobra. A výdych, prejdeme do dieťaťa. Predýchame sa na pár sekúnd. S nádychom prejdeme ešte do mačky. Vystrieme našu ľavú ruku a pravú nohu. Spravíme takzvané pozdĺžné natiahnutie našej chrbtice, ako by nás niekto ťahal za ruku a za nohu zároveň. A vrátime späť. A teraz pravú ruku a ľavú nohu. A ťaháme. Nezabudeme mať aktívne centrum tela. A vrátime späť a ešte raz na každú stranu. Cítime, ako sa nám naťahujú naše svaly. A vrátime. A ešte na opačnú stranu. A vrátime. Sadneme na naše päty. Prejdeme pomaly do sedu. A pomaly aj do vahu. Chytíme sa za naše kolená a jemný stavec postavujúci si láhneme na podložku. Skúsime úplne pomaly, nehodíme sa tam. Ako by sme precítili každý jeden stavec, ktorý sa ukladá na túto podložku. Super, dvihneme naše nohy nad hlavu a ešte jemne vytrasieme. Výborne. Pritiahneme kolena k chrbtici, teda k hrudníku. A dýchame. Ešte zakrúžime našimi členkami do jednej strany, do druhej. A jemne položíme naše nohy na podložku. Skúsime na šírku našej podložky. Ruky dáme dlaňami smerom nahor, vedľa nášho tela. A snažíme sa dých už nepozorovať. Snažíme sa dých už nekontrolovať. Iba ho pozorujeme. Uvoľníme naše telo.
Sústredíme sa na to, ako je každá jedna bunka precvičená. Každý jeden sval. Skúsime skúmať naše telo. Vnímame, ako nám prúdi život celým našim telom. A skúsime si poďakovať za to, že sme si to prijali odcvičiť. Do hodinu, že sme venovali čas pre seba. A relaxujme. Pomaly sa vrátime k nášmu dýchu. Oči môžu byť kľudne zatvorené. Rozhýbeme prsty na rukách a na nohách. Sa vám dá? Tak prejdime pomaly do seba. Môžeme cez pravý bok sa odtlačiť od podložky. Kľudne do sedu na pätách tureckého sedu. Ešte s nádychom dvihneme ruky nad hlavu. A s výdychom kľudne cez ústa vypustíme všetko. Ešte jeden takýto nádych. A výdych. A namaste.